puto. Hable. Idu sem, geci. Pijem. Co je rozmení dělali, už jsem nemá. Orientat nemá. Orientat mě nabíče, já hovorím to. Klasťo. No a jo, ale odmávě, a dojít vyspí se. Hello, pjajzé, mi puškám, Mari. Hagyja, hol mész? Itt vannak előtt. Hova mennék? Te cigányok, te! Cigányok azok. Azok én rájuk. Add a kölcsön. És mi, mivel akarsz oda menni? Csúzslival? Radik. Pedig már te nagy lüvész volt. Öreg anyája, no? Čo zmeníš, že tam do toho prístavu? More, keď netreba lootovať, tedy lootuješ aj nenormálny. Teraz nemáme nič a ideš a naháňaš ich. Tak teraz už môžeme ísť do piči. Tu sú tí psi, tu sú aj. Víš, že je len jeden. Dva týmy. Tam sú u teba. Hola, pás bava. Vidím ho, tam je. Ja som označil tú inekciu. Jeden je v dome. Tam je za skalou, málo má. Vnútri je v dome. Aha. Keď som išiel do Mnichova.
Tak potom daj one. Daj na zem kešovicu. Žiadne špekulácie. Veľké mničky, ca se zrem. No kor... Cerez je, bazmeň. Jdeme. Vidíte. Jdeme, nemegyek veled, ez egy vehicle ve. Nem tudsz, ez egy vehicle sopérosni. Jó, nálič, nálič, nálič. Ája, mami. Do padačka. Tam je hore. Pozor, pozor, pozor. Ešte stále? Aha. Kde bol? Tu je pri aute, pri našom. Pri našom aute bol. Ale druhý bol pri našom aute. Aha, tu je vnútri. Varia, varia. Ja ti šiel hore, spomne mi, pijom. Mám. Dvaja sú. Dvaja sú na pasti. Jebem sa na nich. Ja už som. Ja sa jebem na nich. Čo už si? Ide. Ja viem, že ty si inde. To padli, sú pred budovou. Tu sú v tejto budove. Ty si kde? Tu sú v tej budove, čo som označil. Idem. Ide kruh. Zabije nás.
Nezabije, ale... Ani neposilní. Teraz čo sme tu akože obehli? Čo to bolo, na čo dobré? Tam sa jebu, tam sa jebu. Aj mohli sme ísť teraz tam, to nevidí. Poď. Máme väčšieho nepriateľa teraz za chrbtom. No tak práve preto som... Tu ide autíčko. Tu je týpek. Vedľa mňa. Ale však to je na svete. No však áno. Mhm. Dobre, tuto sa nedá ísť, hej? Adam, všetci si vlastne ten hobeš nikto. Ale hovorím, že sa nedalo ísť vlastne tady, som myslel, že sa dá tady prejsť. Dobre, už som mŕtvý. Išiel som. Keď som chcel prejsť cez budovu a cestu sa nedalo. Ty jedna budova na zemi boli, čo sa nedá prejsť. Ja do tej vôjdem. Vyhodím z okna celé. Sa na piču, vyme sa sa na kartina. Ty si čo robil? Zomrel si. Mhm, pozri, vyhodíme vonom. To je to. Kam ideme označiť? Tak poď do storage-u. Tam. Abo na kúpelisko. Do plavárny. To som už, to nechcem. Mám také isté. Auto. Vystúpili. Na 60. Kde? Tu sú blízko, no. Poď. Teraz keď sa jebú. Poď už, pasky. Ale máme, a keď sa jebú, tak máme jednu zbraň, nie? Tak vieme ich z boku dať. No, teraz si mal byť z boku. Lepšie ako ten skurvený Alcatraz. Čo je lepšie? Prečo, však sme vyhrali, však prečo nebolo dobré?
na koncu iskućme. Sam su u teba. Bežim tam. Idem. Jeden vyskočil. A druhý. Ideme po nich. Tam ešte jeden, tu musí byť ľudia. Dvaja tu, dvaja sú, dvaja, jeden vyskočil a druhý šoferoval ešte. Neviem, ako